Vedeli ste, že najstarší a najikonickejší efekt gitarového sveta bol spočiatku taký populárny, že sa celosvetovo po jeho uvedení na trh v prvých 3 rokoch predali neuveriteľné 3 kusy? Ahojte, konečne som späť a vy sledujete druhý diel mojho seriálu Stomp Story. Ja som basgitarista Matej Krivánek a dnes sa spolu pozrieme na efekt, ktorý dramaticky vplýva nielen na váš zvuk, ale má silný dopad aj na vývoj americkej spoločnosti, hudby vo všeobecnosti a s troškou nadsázky by sa dalo povedať, že pomohol zmeniť svet. Ale ešte skôr, ako sa do toho pustíme, vás chcem poprosiť o like a subscribe na našom kanále. Dajte nám vedieť, že sa vám naša tvorba páči. Ďakujeme. História fuzzu sa začala písať v roku 1961 v meste Nashville pri nahrávaní country skladby Don't Worry od Martyho Robbinsa. Pri nahrávaní, prosím pekne, basového sola nahrávalo sa na Fender Bass 6, odišla v preampe mixpultu elektrónka, čo malo dramatický vplyv na zvuk a basa zrazu znela stredovo, skreslene a nádherne. Basgitarista Grady Martin trval na tom, že nahrá nový take, ale producentovi Glennovi Snoddymu sa zvuk tak páčil, že ho na nahrávke nechal a skladba sa pravdepodobne vďaka nemu stala obrovským hitom. Keďže sa producenti a muzikanti začali okamžite zaujímať, ako dosiahli tento nevšedný zvuk, Glenn Snoddy s kolegom vycítili príležitosť a postavili tranzistorový obvod, ktorý túto chybu dokázal nasimulovať. Tento patent predali firme Gibson, ktorá v roku 1962 vydala Maestro FZ1 Fuzztone, čo bol úplne prvý efektový pedál v histórii hudby, ktorý ležal na zemi a ovládal sa nohou. Gibson v dobrej viere, že má v rukave totálnu bombu, vyrobil v prvej várke 5000 kusov. Všetko išlo úplne hladko, až pokým sa to nechytili chlapci z marketingového oddelenia. Tí prišli so šialeným nápadom marketovať pedál ako zariadenie, ktoré malo simulovať zvuk dýchových nástrojov, čo malo teda dramatický dopad na predajné čísla. Pozrime sa na tie čísla spoločne. Rok 1962, 5000 vyrobených kusov. 1963 celosvetovo predané 4 kusy. Rok 1964 celosvetovo predaných 0 kusov. Manažmentu z Gibsonu sa po tomto úspechu úplne zatočili hlavy a výsledkom bol nový nápad, čo s tisíckami kravíc, ktoré sa im válali v sklade. V tom čase bola veľmi populárna basgitara typu SG, takže do zadnej časti vyfrezovali šachtu, do ktorej zabudovali kompletne celý obvod toho Maestro Fuzza, aj vrátane dodatočných 2 gombíkov a 1 prepínača. A tak vznikla basgitara Gibson EB-0F Fuzz Bass. Kombinácia obrovského Mudbucker krkového snímača, to je taký ten tlstý, a zabudovaného fuzzu vytvorila úplne brutálny, tučný a všetko živé drtiaci zvuk. Ale svet na to stále nebol pripravený. Z tejto basgitary sa vyrobilo len 211 kusov a dnes je to obrovská rarita s cenovkou od 3500 až do 6500 eur. Ale ako je to v každej správnej rozprávke, tak aj tu sa nakoniec všetko na dobré obráti. A v tejto našej rozprávke sa všetko na dobré obrátilo v máji v roku 1965. Gitarista Rolling Stones Keith Richards chcel v štúdiu nahrať podklad pre dýchovú sekciu a v štúdiu našiel tento Maestro Fuzz a vďaka tomu, že on na rozdiel od celého sveta marketingovému oddeleniu firmy Gibson dôveroval, vznikol riff pesničky Satisfaction, ktorú pozná celý svet. Dĺžno povedať, že Keith zvuk efektu pekne vyhejtoval, ale zbytok kapely ho prehlasoval a tak dýchovú sekciu na nahrávku nakoniec ani nezavolali. Z pesničky sa samozrejme stal obrovský celosvetový hit a Gibson do mesiaca predal všetky skladové zásoby. Okamžite spustil výrobu upravenej verzie FZ1A, z ktorej sa predalo viac ako 31 000 kusov. Tento nový zvuk otvoril dvere úplne novej generácii muzikantov, ktorá sa potrebovala vymedziť voči tej predchádzajúcej a nebala sa pritom použiť všetky dostupné prostriedky. Tu by som sa chcel zastaviť a upriamiť pozornosť na fakt, ako sa
Americká spoločnosť v týchto rokoch dramaticky menila a hudba na to buď mala priamy vplyv, alebo na to okamžite reflektovala. Spomeňme si, že od prvej skreslene nahratej basgitary po dnešok prešlo len 8 rokov a od uhladeného fešáka Martyho Robbinsa, ktorý dokonale reprezentoval americkú middle class v čistých oblekoch s dokonale nalinkovanými životmi, sme sa dopracovali k Jimimu Hendrixovi, ktorý na pódiu festivalu Woodstock hral americkú hymnu na pískajúcom skreslenom Stratocastri a púšťal do hippies, ktorí sa polonahý válali v blate dive bomby, rovnako výbušné ako tie, ktoré zhadzovala americká armáda vo Vietname. Fuzz už nebol len efektom, ale hlasom novej generácie. V 70. rokoch prišiel na scénu nový král, Electro Harmonix Big Muff. Ten na rozdiel od predošlých Fuzzov disponoval masívnymi spotkami, čím sa okamžite stal miláčikom basgitaristov po celom svete. Pôvodne sa efekt volal Triangle Muff a zakladateľ firmy Electro Harmonix Mike Matthews mal v pláne vytvoriť pedál, vďaka ktorému dosiahnu muzikanti nekonečný sustain bez potreby vyhúliť svoje aparáty úplne na maximum. Okamžite prejavili záujem mená ako Carlos Santana a vraj Jimi Hendrix si jeden kúpil v obchode Manny's Music v New Yorku tesne pred svojou smrťou. Druhá verzia s názvom Ram's Head, ktorá má mierne upravený obvod, prišla na trh v roku 1973. Na krabičke sa objavilo logo s kučerovou hlavou, ktorá pripomínala hlavu barana. Tento model mal niečo menej stredov, čo učarovalo napríklad Davidovi Gilmoreovi z Pink Floyd a tento efekt môžete hojne počuť na albumoch Animals alebo The Wall. Koncom 70. rokov dostal pedál ikonický červeno-čierny dizajn s veľkým gréckym písmenom P. Electro Harmonix v tomto období experimentovali a tranzistory nakrátko nahradili operačnými zosilovačmi alebo optoampmi. Dosiahli tak agresívnejší, súrovejší zvuk, ktorý si zamiloval Billy Corgan a hodne ho používal na albume Siamese Dreams so svojou kapelou The Smashing Pumpkins. V 80. rokoch firma Electro Harmonix krachovala, ale Mike Matthews sa nevzdal a presunul celú výrobu do Ruska, kde pod značkou Softek vyrábali mafii z prebytočných vojenských súčiastok. Ruské verzie mali masívne basy a menej agresívne výšky a sú veľmi obľúbené medzi basgitaristami. V 90. rokoch explodoval v USA scéna s alternatívnym rockom a grungeom a Big Muff stal v oku tohto tornáda. Kapela Mudhoney dokonca vydala album s názvom Superfuzz Big Muff a Kurt Cobain ho často používal pri nahrávaní legendárneho albumu Nevermind. Takže toto bola stručná história efektu typu fuzz. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na nejaké zvukové ukážky. Nahrával som poväčšinou Big Muffy z produkcie firmy Electro Harmonix a keď som ich nahrával, tak som mal pocit, že znejú relatívne podobne, ale keď som si ich potom vypočul spätne ako nahrávku, tak som zistil, že sú tam naozaj dramatické rozdiely, tak myslím, že to bude pre vás zaujímavé si vypočuť, aj idú chronologicky, tak ako vlastne v histórii vznikali, takže poďme na to.
Tak vážení priatelia, ak ste to dopozerali až sem, tak sa vám chcem poďakovať a ešte touto cestou by som vás rád požiadal o like a subscribe na náš kanál. Dajte nám vedieť, či sa vám to páči. Ahojte.